Dámy a páni, vítajte na tlačovej konferencii strany Demokrati. Včera, keď sme ohlasovali túto tlačovú konferenciu, sme ešte nevedeli, že Robert Fico bude tak vyplašený z údajov, ktoré má on k dispozícii tiež, že dnes bude predvádzať jedno trápne divadelné predstavenie so snahou prekryť všetko to zlo, ktoré zapričinil. Dámy a páni, Slovensko má vážny problém. A Slovensko má tak vážny problém, že si uvedomuje aj Fico, že má veľmi vážny problém. Dámy a páni, podľa údajov Eurostatu, to znamená Štatistického úradu Európskej únie, je dnes v pásme chudoby na Slovensku, je ohrozený chudobou 1 000 000 ľudí. 1 000 000 ľudí. Alebo ak chcete, 18,2% obyvateľov Slovenskej republiky je ohrozených chudobou. V roku 2022 to bolo 13,8% obyvateľov. Pamätáte si, čo robil vtedy Robert Fico? Pamätáte si, ako vtedy Robert Fico chcel napchať rožok do huby Eduarda Hegera? Pamätáte sa na to? Ako to hovoril? Zoberiem ten rožok, hovoril, a napchám ho do huby Eduardovi Hegerovi, aby videl, ako sú ľudia chudobní a aké sú drahé potraviny. To je Robert Fico z roku 2022, kedy 13,8% obyvateľov Slovenska bolo v ohrození chudobou. Dnes, po 2 rokoch vlády Fica, je to 18,2%. Ja sa pýtam, kto bude dnes pchať do huby rožok Robertovi Ficovi? Kto? Zabudol Fico? Alebo si myslí, že keď bude prekrývať nejakými nezmyselnými tlačovými konferenciami tento fakt, takže ľudia si to zabudnú a si to nebudú uvedomovať? 1 000 000 ľudí, 18, takmer každý 5. človek na Slovensku, je ohrozený chudobou kvôli Robertovi Ficovi. A ja by som čakal, že keď si Fico uvedomuje tento problém, tak bude hľadať riešenia, bude konať. Ale čo urobí on? Prekrývaciu tlačovú konferenciu, takú trápnu, ako iba on dokáže urobiť. Má okolo seba súbor neschopných ľudí, alebo všetkého schopných, a zase blúzni o štátnom prevrate. Dámy a páni, jediný štátny prevrat, to opakujeme stále, je v hlave Roberta Fica a ľudí okolo neho. Nech sa prihlási ten, kto ešte na Slovensku nerobil štátny prevrat. Lebo Fico potrebuje prekrývať. Toto potrebuje prekrývať. Tento graf potrebuje prekrývať, dámy a páni. Graf, kde sa ukazuje, že kým celá Európska únia po korone klesá dole, tak u nás chudoba rastie. To potrebuje prekrývať. A čo je na tom najhoršie, dámy a páni, je to, že viete, kto je najviac postihnutý chudobou? Najviac postihnutí chudobou nie sú dôchodcovia, čo je, povedzme, štandard. Ale na Slovensku sú najviac postihnutí chudobou mladí ľudia s deťmi. Rodiny s deťmi. To sú presne tie rodiny s deťmi, ktorým Fico zobral všetky tie dávky, ktoré sme v našej vláde im dali. Prišli ľudia o stovky eur, mladí ľudia s deťmi, prišli o stovky eur kvôli Ficovi. Aby ten nakupoval nezmysly za miliardy doslova a do písmena. Zobral tie peniaze mladým ľuďom a preto na Slovensku je takmer každý 5. človek ohrozený chudobou. Kto bude pchať do huby suchý rožok Roberta Fica? Aké opatrenia priniesla táto vláda? Okrem zvýšenia daní, nezmyselné transakčné dane, viac sa platí DPHčka. Ľudia všetko musia platiť. Teraz počúvame o tom, že idú zásadným spôsobom zvýšiť ceny energií pre ľudí. Najdrahší benzín v Českej republike je lacnejší ako najlacnejší benzín na Slovensku.
Toto je vláda Roberta Fica. A on tu bude strašiť štátnymi prevratmi. Kto už uverí týmto jeho blúdom? To už je naozaj tak trápny ten Fico? Že už namiesto toho, aby povedal, dobre, idem pomôcť tým ľuďom, lebo každý piaty na Slovensku trpí chudobou, tak on tu bude znova blúzniť o štátnych prevratoch? Trápny Robert Fico, neschopný vládnutia, nedokáže vládnuť. Je zúfalý, lebo vždy, keď doteraz vládol, tak išiel po pravicovej vláde, kde jednoducho sa mu ľahko vládlo. Všetko to, čo pravicové vlády nahonobili, on porozdával, porozkrádal. No ale teraz prišiel po období kríz. On už zásadné krízy nemá, ale napriek tomu nedokáže vládnuť. Lebo je neschopný. Tak ja vám poviem, pán Fico, čo máte robiť, aby ste pomohli slovenskej ekonomike, aby ste pomohli ľuďom na Slovensku. Zrušte byrokraciu, ktorá sa nerovná iba komplikáciám pri podnikaní a pri bežnom živote, ale rovná sa aj korupcii. Prečo neznižíte tú byrokraciu na minimum? Lebo vám vyhovuje prokorupčné prostredie? Vám a ľuďom okolo vás? Prečo máme vysokú DPH, ktorú idete znova zvýšiť ľuďom? Prečo ľudia musia platiť za to, aby ste si vykupovali triskáče za 50 miliónov, aby ste si nakupovali nezmysly, šuta ještok, nejaké protistresové loptičky a podobné kraviny? Prepáčte mi za ten výraz. Na toto sú peniaze, na rôzne opekanie volov a divadelné predstavenia po celom Slovensku? Na to peniaze máte? A potom nemocnice padajú tam omietky a nemocnice sa zbierajú ľudia, aby mohli fungovať? Na to peniaze nemáte? Na 30 rokov staré vrtuľníky, ktoré nikto nechcel, stovky miliónov ste našli? Ale dáte ľuďom zvýšiť dane? Pán Fico, toto ste chceli dneska prekryť tou vašou trápnou tlačovou konferenciou? Ja som normálne sa pozeral a hovorím, kde je ten Fico, ktorý mal nejaký základný rozum? Už neexistuje. Že na Slovensku 60% ľudí, ktorí ukončia vysokú školu, chcú odísť? A že 80% stredoškolákov, ktorí chcú ísť na vysokú školu, chcú ísť do zahraničia študovať? Kvôli vám, pán Fico, kvôli vašej vláde, kvôli neschopnosti, ktorú prezentujete. Aj so všetkými vašimi katastrofálnymi prokorupčnými koaličnými partnermi. Toto je realita, pán Fico. Tak to neprekrývajte nejakými nezmyselnými útokmi na opozíciu, toho, hentoho, vyberiete si nejaký konšpirátorský plátok a urobíte k tomu tlačovú konferenciu a trápošíte tam. Však keď sa na vás pozerajú tí ľudia aj v zahraničí, tak si hovoria, že ten sa musel zblázniť. Kto to vládne na Slovensku? Znížte dáne. Zrušte prokorupčné prostredie. Opäť urobte opatrenia, ktoré budú smerovať k lepšiemu výberu daní, lebo za vášho vládnutia sa vyberá najmenej daní v histórii snať. Lebo nikto, už všetci tí DPH-čkari sa vracajú, neplatia dane, sa z vás smejú. Vaša transakčná daň, ktorú ste zaviedli, čo je katastrofa sama o sebe, ešte o miliardu menej vyberiete, ako ste plánovali. Toto sú výsledky vášho vládnutia. Kto to zaplatí? No ľudia. Zase zvýšite DPH-čku a znova budete tlačiť na ľudí, aby ste si mohli čo? Dopriať zlaté vane? Alebo čo? O čo vám ide, pán Fico? Povedzte. Čo ešte potrebujete? Kde ešte potrebujete od ľudí vybrať peniaze na to, aby ste si vy pre seba a pre svojich blízkych zabezpečili adekvátny status a honor, ktorý potrebujete? Na Slovensku sú najdrahšie energie, viete kvôli čomu? Lebo vy presadzujete, aby z toho sa nabalili Rusi, aby sa z toho nabalili Maďari, aby sa z toho nabalil český podnikateľ vám blízky, o ktorom Babiš hovorí, že jednoducho máte spoločne firmu. Všetkým iným chcete dopriať do gágorov, len nie občanom Slovenskej republiky, ktorí kvôli vám a vašim 4 vládam sú na dne. Každý 5. je ohrozený chudobou. To je výsledok vášho vládnutia. Sa netvárte, že to je za to zodpovedná Radičová, alebo Matovič, alebo Heger, alebo Odor, alebo kto iný. 16 rokov tu máte moc. Čo ste dokázali pre Slovensko spraviť? Všetci okolo nás sa výrazným spôsobom zlepšili. Všetci nás predbiehajú. Len vy sa tvárite, že u nás je štátny prevrat a to je jediné, čo vás zaujíma. Vy už ste horší ako ten Putin. Lebo tento oko nevyplakáva o štátnych prevratoch ako vy. Sústredte sa na ľudí. Pomáhajte ľuďom, prinášajte riešenia pre ľudí. To tu bolo zabehnuté, kým ste to nezničili. Prečo ste zničili rovnú daň, 19%, ktorá z nás urobila Tatranského tigra? Pripomínam, sem sa chodili pozerať z celého sveta, ako sa nám darí, aký to je veľký ekonomický rast a tak ďalej. Čo vám vaši kamaráti DPH-čkari povedali, zruš to, lebo
My potrebujeme mať menej prehľadné podnikateľské prostredie, aby sme si ulievali? Toto je dôvod? Kde je nejaká vaša vízia pre Slovensko? Lebo to, čo nám ponúkate, je vízia, že sa Slovensko stane súčasťou ruského impéria zla. Najvyššie odvody, najvyššie dane, transakčné dane, všetko na ľudí. A potom prídete do potravín a zistíte, že tie potraviny sú šialene drahé. Že sú oveľa drahšie ako kdekoľvek inde. Ľudia mi píšu na Cypre lacnejšie potraviny, v Británii lacnejšie potraviny. A ja v tej Kanade som videl, že sú lacnejšie potraviny, ako sú u nás. Toto je váš výsledok, pán Fico. Vy ponúkate Ficovú vládu chudoby. To je ponuka, ktorú máte. A keďže nič iné nedokážete, len priniesť chudobu pre ľudí, tak to potrebujete prekrývať štátnymi prevratmi, Tomanovej psom otráveným, kockami dlažobnými, čo všetko, Gruzínci, Ukrajinci na uliciach, všade vidíte. Prosím vás pekne, sa spamätajte, vládnite pre ľudí na Slovensku, pán Fico. Prineste normálne riešenia pre ľudí. Nie pre vašich ľudí, ale pre bežných ľudí. Lebo pre vašich ľudí riešenia nosíte. Kováčik pravoplatne odsúdený beha po slobode už rok. Kočnerovi odkazujete na chate v Štifároch, že len ešte vydrží, však niečo poriešime. Aj mladému Kaliňákovi poviem, nech sa o ňom škaredu nevyjadruje. Len nech pre Boha nezačne rozprávať. Najväčšia kriminalita je v potravinách v histórii Slovenskej republiky. Už na maslo sa dávajú snímače proti krádeži. Kvôli vám, pán Fico. Lebo ste povedali, že to do 600 či do koľko eur už nie je ani zločin, keď si niekto nakradne. To je váš výsledok. A vášho neschopného ministra spravodlivosti. A vášho ultra neschopného ministra vnútra. To sú vaše výsledky. A viete čo? Viete čo, pán Fico? Jedinou možnosťou, ako to napraviť, je presne to, čo vám tak najviac vadí. Jedinou možnosťou je to, že príde hlboká orba. Veľmi vám to vadí, to vyjadrenie? Ja viem, lebo sa v ňom vidíte. Hlboká orba, to je spravodlivosť pre všetkých. Viete, farmári povedia, že raz za čas musia urobiť hlbokú orbu. Vtedy sa bude dariť úrode. Aj Slovensku sa bude dariť, keď sa spraví hlboká orba. Ale takí ako vy, bývalí komunisti, sa tu priživujete už toľké roky, lebo tu hlboká orba neprišla ani v roku 1989 a hlboká orba neprišla ani v roku 1998, keď ste hovorili, aký ste protimečiarovskí, aby ste potom s tým išli do vlády však. Lebo vy ste dieťaťom komunizmu a dieťaťom Mečiara. A tak to aj vyzerá vo vašich vládach. Hlboká orba je jediná cesta. Áno, či sa vám to nepáči, že sa bude realizovať? No bude sa realizovať, lebo Slovensko to nutne potrebuje. Pre lepšiu ekonomiku, pre lepší život ľudí, pre spravodlivosť, aby platila pre každého. O tom je hlboká orba. A áno, hlboká orba je aj o tom, že sa tu musia raz a navždy popretíňať tie šialené väzby, ktoré tu sú na ruskú spravodajskú sieť. A vy to veľmi dobre viete, pán Fico. Lebo ja, keď som prišiel na ministerstvo obrany, tak viete, čo mi povedali ľudia zo vojenského spravodajstva? Mimochodom, ľudia, ktorí ste tam mali v funkciách. Mali sme zmapovanú sieť ruských agentov. Ale vláda Roberta Fica a Petra Pellegriniho nechcela proti nim nejakým spôsobom zakročiť. Preto sme ich nejakým spôsobom nemohli posielať preč. A zrazu za našej vlády odišlo 44, ak sa nemýlim, presne počet ruských agentov s diplomatickým krytím z nášho územia. O ktorých sa vedelo dopredu, že tu pôsobia. A zrazu sa objavili u ľudí doma, áno, aj u takých ako Garbár, ktorý mal nie napojenie, alebo priamo zamestnancom hlavných správ, desiatky tisíc eur. A komu ten ruský agent dával, toto je pre teba, lebo si v Moskve myslel, že si dobrý chlapec. A toto je pre toho ďalšieho kamaráta. To sú tí ľudia, ktorí vás ospevujú. Konšpirátorské médiá napojené na ruskú spravodajskú sieť. Zrazu sme zistili, že učiteľ z vojenskej akadémie má doma desiatky tisíc eur a ukázal nám koľko mŕtvych schránok, kde ruským agentom dával informácie z rezortu obrany. A koľko bolo takých prípadov? Čo ste urobili vy, keď ste boli premiér? Nič. Buď ste boli neschopní, alebo skôr ste nemohli. Lebo ste vykonávali len to, čo vám tí Rusi povolili. A robíte to opäť. Čiže áno, ak hovorím, že poprosím ďalší slajd, že jedným z prioritných a mimoriadne dôležitých krokov novej vlády po ďalších voľbách bude musieť byť rozložiť a pozatvárať túto proruskú, kolaborantskú, zradcovskú svoloč,
bez toho to nepôjde, tak to nie je nič iné ako to, čo má robiť normálna štandardná vláda, pán Fico. Normálna štandardná vláda všade na svete to aj robí. Rozkladajú proruské siete. A vám sa to nepáči? Veď vy ste krásnym príkladom toho, už keď som si to video pozrel, ako ste sa mi povenovali, teraz ste dali aj tlačovku k tomu, ako trápne na hus gága. Všetci ste začali gágať jeden po druhom. Čoho sa bojíte, pán Fico? Čoho sa bojíte? Bojíte sa, že tie informácie, ktoré tu boli pred rokom 2003 o napojení Smeru na Ruskú federáciu, bude niekto reálne vyšetrovať? Toho sa bojíte? Alebo čoho sa bojíte? Povedzte. Lebo toto, čo tu píšem, je základná činnosť normálnej vlády, ktorá je členským štátom Európskej únie a NATO. Rozoberať kolaborantov. Vám vadí to, že sa tu bude rozoberať sieť proruských kolaborantov? To vám vadí, pán Fico? Čoho sa bojíte? Čoho sa bojíte? Čoho sa bojíte? To, že zahraničné spravodajské služby hovoria o vašom mladom Kaliňákovi, že je pravdepodobne platený ruskými spravodajskými službami? Toho sa bojíte? Alebo sa bojíte toho, že Gašparovská family celá má prepojenie na Rusko? Toho sa bojíte? Alebo čoho sa bojíte? Nebojte sa, pán Fico. Vyhrážať sa môžete posielať na mňa orgány činné v trestnom konaní, môžete robiť čokoľvek. Veď v konečnom dôsledku nič iné neviete robiť. Veď vy ste sa vyhrážali aj tým Čurilovcom. Vy budete hovoriť, že tu je problém to, že proruská kolaboránska zradcovská svolod sa má rozložiť. To vám vadí? A čo ste vy hovorili na Čurilovcov? Že sú to fašisti, že ich treba pozatvárať. Spravodlivých vyšetrovateľov. Si myslíte, že sme to zabudli? Čo ste robili za tlačovky pred voľbami 23, ako ste sa vyhrážali, že pôjdu sedieť a potom ste ich aj pozatvárali. A potom ste ich museli všetkých pustiť, lebo sú nevinní. Teda zatiaľ im nikto vinu nepreukázal. Napriek tomu, že ste sa enormne snažili. Takisto, ako ste hovorili o mne, že ma treba pozatvárať. Poslali ste tam policajtov pred 6 ráno ku mne domov. Len aby ste mali videjko, ako ma berú policajti, ani to sa vám nepodarilo spraviť. Chcete to urobiť, tak to urobte. Ja sa vás nebojím, my sa vás nebojíme. Obvinili ste Juraja Šeligu, nášho Petra Latáka, že neviem čo, že má chladnú zbraň, lebo chodí s valaškou. To ste trápni, to ste už tak trápni, že už neviete nič iné, len si vymýšľať nejaké nezmyselné, trápne útoky o tom, že tu niekto robí nejaký štátny prevrat. Nastavte si hlavu, pán Fico. Nastavte si hlavu, aby ste nemali prevrat vo svojej hlave. To je alfa omega. My sa vás nebojíme. Podstata je tá, že ľudia za vaše vlády chudobnejú. Vy sa bojíte tých ľudí, pán Fico. Aj sa ich bojíte. Preto tieto trápne tlačovky, preto také tie výkriky do tmy a hľadanie vnútorných nepriateľov. Tak ako ste sa to naučili za komunizmu, tak to robíte. Vnútorný nepriateľ. Kedy bude EŠTB založená? Ľudové milície už robí Kaliňák zo žandármi. Už len EŠTB vám chýba. Však ja viem, že ten mladý Gašpar bude chcieť Sisku ešte pretransformovať na EŠTB, ale už to nestihne. Už to nestihne. A my budeme bojovať za ľudí. Máme chuť, máme silu. Budeme bojovať za ľudí, pán Fico. Nebojíme sa vás a budeme bojovať za protikorupčné Slovensko. Budeme bojovať za to, aby Slovensko bolo prozápadné, lebo to chceli naši rodičia. Ja viem, vy ste si nevšimli rok 1989. Rozumiem tomu, lebo však komunista predtým a postkomunista potom, ktorý si vybral moc. To je pre vás normálne, ale bežní ľudia si všimli. A chcú byť súčasťou Západu, nechcú byť súčasťou vašej ruskej gubernie. A za to budeme bojovať. A áno, keď budeme pri moci, urobíme všetko preto, aby orgány činné v trestnom konaní rozkladali tú proruskú svoloč, ktorá tu je. A vy veľmi dobre viete, že ako minister som dostával množstvo informácií od spravodajských služieb o tom, že oni veľmi dobre vedia, čo sa tu deje v tejto krajine. Budeme bojovať za to, aby sa ľuďom žilo lepšie. Lebo vy tvrdíte, že ruská ekonomika je silnejšia ako nemecká. Vy ste sa s koňom zrazili, pán Fico? Fakt? Fakt? Ruská ekonomika je silnejšia ako nemecká? Tak predávajte všetok ten náš tovar, ten export dávajte do Ruska. Ako je to možné, že 1% dávate do Ruska a koľko ide do Nemecka? Vaša strana nazýva nemeckého kancelára fašistickým Führerom. Toho Nemecka, od ktorého je závislá naša ekonomika. My budeme bojovať, aby sa normálnym, bežným ľuďom lepšie žilo na Slovensku. Nie vašim ľuďom. To vám môžem garantovať.
že vašim ľuďom sa lepšie žiť nebude, lebo opäť tu bude vládnuť spravodlivosť. A o tom, dámy a páni, o tom je hlboká orba. O tom je hlboká orba. A keď budú demokrati vo vláde, ja vám garantujem, že budú, tak hlboká orba bude cesta pre Slovenskú republiku. Každý farmár to vie. Raz za čas hlbokú orbu treba urobiť, aby sa žilo lepšie. Na Slovensku meškáme 30 rokov s hlbokou orbou. 30 rokov. A s radosťou ju urobíme. A to, že vy pošlete nejakých policajtov, aj ma teraz zavreli, lebo som povedal, že treba urobiť hlbokú orbu a že treba urobiť všetko preto, aby bola kolaborantská, ruská, proruská svoloč pozatváraná a rozpustená, to mne nevadí, ja som na to pripravený. Urobte to. Urobte to. Ale hlboká orba je vec, ktorá na Slovensku sa diať bude. A čím skôr sa udeje, tým lepšie. Nech sa páči, Juraj Šeliga. Ďakujem veľmi pekne, Jaroslav, za, myslím si, že veľmi dobrý a hlboký exkurs do toho, čo tu Robert Fico predvádza. Prekryť ten obrovský prúser, odpustite mi výraz, ktorý tu je. Keď si ukážeme graf, ktorý ukazuje, kde je Slovensko a kde je Európska únia, treba to stále opakovať. Všade v Európskej únii klesá dole ten podiel ľudí, ktorí sú ohrození chudobou. Na Slovensku stúpa. Tá covidová situácia je preč a u nás stále stúpa podiel ľudí, ktorí sú ohrození chudobou. 1 milión ľudí má problém vyžiť z mesiaca na mesiac. Toto je hlavná téma, ktorá má trápiť slovenských politikov. Toto je hlavná téma, ktorú má nie že 24, 25 hodín denne riešiť predseda vlády. A naozaj vytriezvime z toho, že najviac sú ohrození seniori a dôchodcovia. Mám obrovskú úctu k tejto skupine obyvateľov. Ale najviac podľa Eurostatu a Národnej banky sú ohrozené rodiny s deťmi. Úplne šialene ohrozená je matka, ktorá je samoživiteľka a má 1 alebo 2 deti. Tá pomaly počíta nie že každé euro, každý cent. A my miesto toho, aby sme dnes videli tlačovú konferenciu jedného normálneho predsedu vlády, ktorý predstaví sériu opatrení, ako ide naštartovať ekonomiku, počujeme blúznenie. Tam nastúpená jednotka od budúceho možno predsedu Smeru Gašpara, ktorý už nevie čo so sebou, mladého Kaliňáka, ktorý blúzni o zaslušné Slovensko, že nás niekto organizoval a platil, tu tára a prekrýva tému. Venujú sa proste nepodstatnostiam. Oni furt vidia niekde nepriateľa. Prepáčte mi, ale politický nepriateľ Slovenska a tej matky s jedným dieťaťom je dnes Robert Fico, ktorý, že absolútne chcem povedať, viete čo, na slovenskú ekonomiku a ľudí na Slovensku. Sociálny demokrat. A teraz tá otázka, ktorú my budeme ako demokrati opakovať stále dookola, kým títo nešťastníci budú pri vláde. Ako idete naštartovať ekonomiku? Ako idete tým ľuďom pomôcť? Ako budú tie potraviny lacnejšie, ako budú tie platy vyššie. Lebo ak nebudete robiť nič, ešte budete pridávať dane, že bude tá DPH 25%, tak do 5 rokov sme úplne v Grécku. Grécka cesta, ako vyšitá. Veď sa pýtajte ľudí, tu za mnou stoja podnikatelia, ktorí sa živia každodenne svojimi rukami. Ako sa im žije? Ako ich ničí tá transakčná daň? Ako ich ničí vyššia DPH? Ako je problém vymôcť právo na Slovensku, ako sú rozbúrané inštitúcie. To je to kľúčové a to budú demokrati opakovať. Ako naštartovať ekonomiku, ako znížiť dane, ako pritiahnuť viac investorov. Lebo za tým sú konkrétne príbehy ľudí. Toto nie je nejaký technický graf. To je jednoducho ukážka toho, že v Európskej únii v iných krajinách sa žije lepšie, lebo robia lepšie opatrenia pre naštartovanie ekonomiky a na Slovensku sa žije čoraz drahšie a horšie. Na toto budeme stále poukazovať. A všetky tieto šaškárne a tancovania o prevratoch, akože vás už huba nebolí. 2018 prevrat. Ja s kolegami sme mali dlažobnými kockami vás vykopať z toho úradu vlády. To ste tvrdili. Jaro Naď, Bezpečnostná rada, lebo čo si to šiel vlastne urobiť? Upozorňoval som vás zlodejiny, Balcera. Áno, ale myslím, že čo bolo... Ja, že s Rusmi spolupracuje pomaly, či americký agent, či aký to mal byť. Potom Tomanovej PS, Bezpečnostná rada. A potom si spomente, keď boli veľké protesty proti novele trestného zákona, trestného poriadku, tak zase
no toto tu je šialené, tu sú gruzínsky rebeli, tu sú ukrajinskí rebeli. Potom niekoho chytili na východe Slovenska, urobili z neho teroristu a chlap chodí pomaly po slobode, vyhostili ho preč. Veď im už, krúti im na hlavu. Ale čo je dôležité? Dôležité je to, že na Slovensku sú ohrozené skupiny obyvateľov brutálnym spôsobom. 1 000 000 ľudí. A toto budeme opakovať a ponúkať naše riešenia. DPH znížiť. Ťahať tu investorov, vytvárať si dobré väzby a dobré vzťahy v Európskej únii, aby tie firmy tu chceli prísť. Prečo ešte nebol v Nemecku tento génius komunistický menom Robert Fico? Prečo sa ešte nestretol s nemeckým kancelárom? Veď sa pozrite, koľko ľudí robí vo Volkswagene v automobilkách, ktoré majú prepojenie na Nemecko. Koľko exportu ide od toho Nemecka? Už o tom hovoril Jaroslav Naď. Akým spôsobom sa správa k Francúzsku, k Veľkej Británii? Tu bude tárať o tom, že Veľká Británia nám chcela robiť prevrat na Slovensku. Veď čo sú všetci šibnutí? Kto toto zožerie, takúto omáčku? Preto o podstate. Naposledy dnes, ale nie naposledy v tomto období. Ako naštartovať ekonomiku, aby tá matka samoživiteľka, aké opatrenia prijať, aby s tým dieťaťom jednoducho vedeli lepšie žiť. 2 rodičia, ktoré majú 3 deti, obrovsky ohrozená skupina ľudí. Rozmýšľajú, akým spôsobom kúpia v septembri školské potreby, či vôbec to dieťa môže ísť niekde na tábor, ako s potravinami. Rozmýšľali sme, poviem úplne na rovinu, že tu budeme mávať s tým rožkom ako Robert Fico. Už nám to prišlo, že nechceme byť takí populisti, že budeme hovoriť, pán Fico, potrebujete ten rožok do úst. Ale naozaj toto treba robiť, aby sa tu zobudili ľudia na Slovensku, aby videli, že táto vláda ich proste ničí, že nepripravuje nič, o čom by sa dalo normálne diskutovať. Ja iba zvýrazňujem, že my sme minulý týždeň podali s Eduardom Hegerom žiadosť na ministerstvo financií, aby nám povedali, akým spôsobom idú konsolidovať. Lebo tie informácie, ktoré máme my, hovoria o 25% DPH, čo znamená opäť rast cien, a hovoria o tom, že chcú otvárať druhý pilier. Pán Kamenický mlčí ako vož pod chrastou. Toto nehriešia na tlačovkách. Ako idú opäť viac peňazí vytiahnuť z vreciek ľudí. Tých bežných ľudí. Opakujem, matky samoživiteľky, rodičov, ktoré majú 2 alebo 3 deti. Najviac ohrozených ľudí na Slovensku. Takzvanej pracujúcej chudoby, ktorí chodia do roboty, poctivo robia a napriek tomu nevedia vyžiť. To je skutočný problém, o ktorom treba hovoriť, lebo to je niečo, čo trápi bežných ľudí a robí zo Slovenska potom krajinu, z ktorej mladí vo veľkom odchádzajú. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči, ak máte nejaké otázky, alebo kolegovia, ak chcete niečo dodať. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Naozaj, hlboká orba, ako hovorí Jaroslav Naď. Pekný deň, ďakujeme pekne. Dovidenia.